Dúfam, že aj naši televízni diváci si vyberajú šport. No futbalový klub Slovan Bratislava neprežíva práve najšťastnejšie obdobie. Herná kríza v úvode sezóny už má svoje následky. Aké, dozviete sa už o chvíľu v športových novinách. A takisto vám prezradíme definitívny lekársky verdikt pre Dominiku Cibulkovú. Pocestuje alebo nepocestuje do Ria? Stretneme sa už o chvíľu. Pekný augustový večer. To, o čom sa špekulovalo prakticky už od záveru minulej sezóny, sa stalo skutočnosťou po treťom kole aktuálneho ročníka Fortuna Ligy. Cyperský tréner Niki Papavasiliu už nie je trénerom Slovana Bratislava. Osudnou sa mu stala prehra v Podbrezovej 0-2. No a Slovan sa navyše musí vysporiadať s absenciou Adama Zreľáka, ktorý utrpel únavovú zlomeninu. Mladý útočník kvôli zraneniu nenastúpil ani v zápase s Podbrezovou a Belasím bude chýbať 6 až 8 týždňov. Futbalisti Trnavy neprehrali ani vo svojom treťom zápase Fortuna Ligy. Pod Čebraťom získali bod po remíze 1-1 a do odvety Európskej ligy proti Austrii Viedeň môžu ísť dobre naladení. Žiaľ, zlé správy sa potvrdili. Dominika Cibulková na olympiádu v Riu nepocestuje. Slovensko tak nebude mať v Riu ani jednu tenisovú jednotku. Martin Kližan pre obavy z vírusu Zika svoju účasť už dávnejšie odriekol. Namiesto neho dnes ráno odletel do Brazílie Andrej Martin. Od budúceho týždňa bude hostiť Trnava tenisový turnaj Challenger Open s celkovou dotáciou 64 tisíc eur. 11. ročník najvýznamnejšieho antukového podujatia na Slovensku čaká zmena. Od 1. augusta mohli cyklistické týmy oficiálne oznamovať mená svojich nových pretekárov. A tak dnes nemecký tým Bora Hansgrohe potvrdil príchod Petra Sagana. Turminátor si so sebou berie ďalších troch Slovákov. Bývalí ťahúni slovenskej hokejovej reprezentácie Marcel Hossa a Tomáš Kopecký sa pripravujú na novú sezónu individuálne. Niekdajší top kanonier kontinentálnej hokejovej ligy a dvojnásobný víťaz Stanleyho pohára sú totiž zatiaľ bez klubového angažmá. No a sme na konci. Palec dole dávame futbalovému nešťastníkovi Mattovi Polsterovi z týmu americkej Major League Soccer Chicago Fire. Vo štvorici po Slovensku a dobre vedieť, to je zábava s Markízou, tak krásny večer a dovidenia.